Koľky, však to má takto luxus. V minulej časti ste videli. Jaro, už utekaj, aby ťa nevideli. Druhá časť. Pokračovanie. To sú skla, ne? To ešte z komunizmu sa také skla vyrábali. No, dobre. Tak. Ideme ďalej. Poďme toto dole. Tak hoď. Chápeš, to sklo sa iba rozpolí na dve polky a hotovo. To čo sú za skla? Na plastové to máš. Toto si príde jak plast, hej. To dobre, gratulujem. Čo? Toto si príde jak plast, hej. No. Dobre, gratulujem. Ďakujem. Ocenenie prijímam. Hydro. Jasné, musí do všetkého kopať. Švetláš, a to môžem dať na svoj bicykel. Lebo tam už čisté kamión. Kuko, toto rutíme dolu, haha. To dáme, ne? Máme nový SK Adventure. Hej, nie? Potým podľaha. To je iba podľaha popúkaná. Ja sa nevystarám. Lukáš, keď stane skočíš na tamtú strechu, si dám toto. Dneska skáče. To čo Nie je tá toto? fajná vegetácia. No, hoď to. Dole? Tak to vyzeralo v toto bolo. Kameruj. Hej, presne tak, jak vyzerá na chodcu. Máš kameraman. Paráda. To si musel zrobiť. Tá áno. Je to normálne. Paráda. Tam vzadu je ešte jedna. A ne, filtr ešte. Filter. Abo co to je? To. Poplach, no, na požiar. Táto. To tak zajímavé. A vystrajšil tu to. Dobrý. A tam rovno policia. Hej. Hej. To máš mali povedať. Omietka veci, paráda, ne? To nevadí. Wow, to máš, dobre. Tiež si myslím, trafil som, ne na peršu. Ďalšie. Hej, vybuchne to. Je to odpojené, ale vybuchne. Tu dá to tiež špí. To je luxus. Ujo, nezoberiete ma do partie. Tu by som tiež chcel spať. Jednu noc. Hej, to okej. Čo 4? Mám ruky. Tu išiel do toho, Za co by zrobil? No ideme tam kúpiť. Tam sa skrýva takto, no nic. Ježiš, že sa tu zapad ako svetlo. Hej. Sprchy. Ja tu mám také detsko spalo. Hej. Môžeme sa vrátiť. Čo, zbijeme? Postielka. No, chodíme. Wow. Jak mi tu fúka. To sa dá dostať aj na strechu? No. Hej, ale to postupne ideme. Ale ja na strechu nejdem. Ja idem. Ale no nie, nechoďme na Všetci ťa strechu. vidia. Nechoďme na strechu, no hej, jedna vec. Druhá vec je, že tá streka je úplne hýňaná, neúča. Sanky. To fakt? Kde? Jaro, keď sa Aha. s nimi spustíš dole, zo schodov, tak ti dáš. Dobre, daj mi sanky. Aha, To nie, však oni nemajú dobrý, nechaj tak. Počkaj. Nevádí. Ale dosť veľké izby tu boli, akože. Nejaký Mickey Mouse, čo? Z dole tie deti. To máš ešte pripravené, bo nikme čo boli. No, to daj, že môžeme ísť dnu. Tu nájdeme na
Zobacz, niech sysu obliczajników, nie wiem co to jest. Ekspedycja, Aha. Tam Hovno. mają ten. Na piwo. Fuj, ale... To smrad. Da, to i to kuri. Ale fajnie, bardzo. I są menu. Jak teraz... Tu jest spray. Chłopiec tu ma zachodzi, a on tam sery. Teraz by som sa tak zasnul, keby taká policia tu príde. Keby kto? Keby taká policia tu prišla. By som sa zasnul, hej. To isto. Nie, tak by som kameroval a by som sa tak iba pousmieval na nich. No čo, ideme ďalej? Ideme ďalej. Za chvíľu. Normálne, teraz co sme... Перший день це сам тут не веші, та už nám budeme mať kontent na 4 dní. Keď znie veci. Dušan. TikTok budeš dať, že jeden dla Dušan. Dušan je guys. Dav to vetra asi, nechal otvorené okno. A nechcel si snad na strechu to máš. Cel. Kúkaj, v chodbení tu bol týpek. Raz, dva. No chlapci, kto tu skočí dole, tam mu dám jarové totálne. Oliver skač. Lukáš skač za jarové totálne. To za co tečí. Nie, fakt to by mi dal. Jak? Keby si tam skočil dolu? No čo by si to dal? Čo by som ti dal? Tak. Od co? Pani, bo som mi to pani. To dobre. Hej? Hej, Môžeme. môžeš. Ty učiňaš. Ale keď sa To je zabije... ten basket, ne? To by sa nezabil. Może nie wiem, iba A však złamał nogi. rečujem. Nie złomił, to by si mal naraz za Naraz. Nie marknąte. Však rečujem. Keď sa Záleží, zabije, aby to si nemoje dopadlo. vina. Ale to już schodzi, to by si został. To by som został. Ale je tu prevan, ako mohli byť za... Nie mogę już Nie, chcą si tam zrechutować. Ci cię to obryzował? Nie chodź, nie chodź. Takové diera tam. Prepadne každý. Neoplatí sa. Ale tak, to vyzerá, tak vám nakamerujem. Áno, strecha, presne. Nie, to taki problem. Ja som ťa tu videl. Nie? A jak sa to zna? Aha, pozrite sa. Tak to pošila dopreč. No piči. Tak to chce, že by som tak išiel preč. Ale x do není spolu ako, hej. Kto? Gramatika. Tak to všetko neučil vo škole. Ale to zavrieme okno, že by nebol prievan, ne? Tak. Nedá sa celkom privieť. Gombik. Ale tak. Výťahová šachta. Hydrauliczne? Áno, lúbka. Nie. Však to som pozeral, ne? Tá lúbka. Som pozeral, áno, jak sa gráva. To by stane skočil, mu dám dačo. Poriti. Kamera. To zase okno. A to je zavreté, toto dobre. Za to tu není prievan. Čo máš lapka? Pantofľa. Tak keby som bral svoje šestre domov. Hej, Tá že tacka. z Brusu nové. Som mi kúpil. Co to za luxus? Tá tu tma. Treba zapáliť. Čo tam je? Ale dosť prievan tu je. Neboj sa, však vonku tam to bude. To je čo? To staré komunistické spisy. Hej, uj. Taká 7, 3, neviem. Rok nepíše, neviem. To sú asi také plány výťahov. Čo ti zíga? Nechcel by som. To sú plány, ne? Nie, nechaj Ja to si tak. to ešte nespálil, ty to. Nechaj to tak chlapcovi. Kúkaj, čo je tam? Vysvetlil k principálnym strom. Prečítujte si. Môj piči.
Vypíše, ničím na izba tam. No však, už som ju nakameroval. To nevadí. Čakaj. No íď, tak. Hej, dáte Nás- tam niekto napísaný. No íď, ja To to chcem týkam ísť. jedu. Ale to už som nebyl.